Indícia. Vytáčam sa celý deň. Ježiš, tak bude kliešť alebo je učiteľ. V rodine policajta syn hovorí, Ocko, nemôžem trošku zakúriť, mne je zima. On sa postav do kuta, tam je 90 stupňov. No ne, ja odpadnem. Bolo to veľmi pekné privítanie. Náš tajný host, aj keby nechcel, musí uznať skrátka. Robili sme, čo sa len dalo. Však tajný host. Však? No? Daj mu žena. Žena? No a tu sme to pokazili. Takže je to muž, spevák to nie je, bude to herec. Tam je ešte toho viac. Viac? Takže je to taký zrelý človek, dokáže aj imitovať rôznych politikov. Áno, dokáže. To tak snáď. Inkognito v pondelok o 20.35 na Jojke.